Zamyslenie sa nad nedeľným evanjeliom pre deti. Tvoje slovo je mojím svetlom, aby sa moje srdce svojím svetlom žiari mi, ako pochodeň žiari mi, noc aj deň. Z Evanjelia podľa Jána. Keď príde on, duch pravdy, vovedie vás do plnej pravdy, lebo nebude hovoriť sám zo seba, ale bude hovoriť, čo počuje a zvestuje vám, čo má prísť. Kto je to ten duch pravdy a kedy príde? Nech mi hneď povie, čo bude, lebo som na to veľmi zvedavá. Duch pravdy je Duch Svätý, o ktorom sme hovorili. Keď Ježiš vstal z mŕtvych, potom vystúpil do neba k Otcovi a aby nám nebolo smutno, poslal nám Ducha Svätého a on všetko vie, preto ho môžeme volať aj Duch pravdy. On nás poučuje, pomáha nám dobre sa rozhodnúť a dáva nám lásku k Bohu a blížnemu. A môže prísť aj na obed? Ako vyzerá? Duch Svätý je neviditeľný a skrýva sa v našom srdci. Keď nás rodičia dali pokrstiť, začal sa s nami kamarátiť a potom, keď pôjdeme na birmovku, dostaneme od neho veľký balík darov. Neuvidíš ho ako živú osobu, ale on ticho býva a pôsobí v tvojom srdci. O čo bude v tom balíku? To je super, určite tam bude Nutella alebo salko, ale aj šunku mám rada. Budú tam duchovné dary. Čo? Duchovné dary to čo je? Napríklad dar múdrosti, aby sa ti darilo v škole, alebo dar rozlišovania, aby si vedela, čo je dobré a čo je zlé, alebo dar rady, aby si vedela dobre poradiť svojim kamarátom. Vieš, sladkosti a dobré jedlá nám môžu podarovať rodičia alebo starí rodičia, ale tie duchovné nám môže dať iba Boh. Rozumiem. Tak teda chcem iba duchovné dary, lebo sladkosti zjem rýchlo a potom mi narastie aj brucho. Ale duchovné dary mi ostanú navždy. Duchu Svätý, chcem sa s tebou viac kamarátiť. Mária, naša dobrá matka, ktorá nás učíš, pozýva Ducha Svätého do všetkého, čo robíme. Oroduj za nás.